Zostáva nám pár týždňov do Vianoc a keďže Martin na bielom koni neprišiel, predvianočnú náladu si musíme vytvárať sami. No skôr, ako sa vrhneme k darčekom pod vianočným stromčekom, čaká nás trošku nepríjemné obdobie. Keďže ani s učením tu netreba preháňať, mám pre vás pár námetov, ako si aj tento týždeň spríjemniť. Vítam vás pri rýchlych správach. Premýšľaš nad svojou budúcnosťou, v ktorej by si sa rád videl ako úspešný podnikateľ? Začni v garáži. Tak, ako to urobili aj iní, dnes už slávni a úspešní podnikatelia. Svoje tajomstvo úspechu ti prezradí aj Tomáš Bel, podnikateľ roka 2011. A to na prednáške, ktorá sa uskutoční túto stredu v priestoroch Univerzitnej knižnice. Začína sa o 13:30, tak príď a nezmeškaj svoju šancu dozvedieť sa viac. Ak si myslíš, že Slovensko je pre teba primalá krajina a túžiš vyraziť do zahraničia, určite sa ti oplatí absolvovať jazykové testy. Stáž v zahraničí je jeden z mnohých dôvodov, prečo sa na to dať. Jazykové testy si môžeš urobiť 22. a 23. novembra v priestoroch Technickej univerzity. Všetko bude pripravené v miestnosti BN32 na prízemí o 17. hodine. Nezabudni si so sebou priniesť občiansky preukaz, písacie potreby a účastnícky poplatok 2 eurá. Študentská organizácia Best Košice ťa pozýva v dňoch od 28. novembra do 1. decembra na sériu zaujímavých diskusií k aktuálnym témam z oblasti informačných technológií. Ak ťa zaujímajú témy ako technologické domy budúcnosti, testovanie softvéru pre elektroautá alebo ako získať miesto v tejto oblasti, určite tu nemôžeš chýbať. Prvá prednáška sa začína o 13. hodine a konať sa bude v priestoroch knižnice Technickej univerzity. Začína sa zápočtový týždeň a to znamená, že prichádzajú aj hodiny strávené nad knihami. Aby ste nemali na zadku otlaky, tak sa prídite odreagovať a zahrať si poker, ping-pong alebo človeče nehnevaj sa. Oddych je o to zaujímavejší, že tí najšikovnejší odídu s vecnými cenami. Tak neváhajte a zabavte sa. Fotofest Košice vás pozýva na výstavu Porno Orno v galérii Bašta na Hrnčiarskej ulici. Kurátorom výstavy je Pavel Maria Smejkal. Autor predstaví výber z tvorby za posledných zhruba 10 rokov. Témou sú komunikačné technológie, internet a jeho veľká časť obsahu, erotické a pornografické stránky. Vyvetrať si svoje hlávky a rozprúdiť krv v žilách môžete aj priamo na internátoch, a to vo V-klube na útorkovej house party. Ak máte radšej ľudovky, prídite do Tečka, v stredu je tam ľudový bašavel. V našej 3D projekčnej miestnosti vám tento týždeň premietame film Harry Potter Dary smrti časť 1. V Cinemaxe si môžete odýchnuť pri pokračovaní upírskej ságy Twilight s názvom Úsvit. Náladu vám dvihne komédia Neviem ako to dokáže s hviezdnym obsadením Sarah Jessicou Parker a Piersom Brosnanom. Teplota sa nám počas týždňa výrazne nezmení, no ani snežiť nám zatiaľ nebude. Týmto sa s vami lúčim a prajem vám úspešný týždeň.